Čus ľudičky, zdraví vás Reali, som tu spoločne s Andym a s Kordím. Čus. Čaute. Takže naše, jak sa volá? Informáčka. No, informáčka. Voláme sa dokopy Heláci. Keďže pijeme hel. Naše meno vzniklo podľa Helu. Dáva to zmysel. Dnes ešte natočíme také video, mentosky, kola a minerál. A šmienky. Šmienka kolová. Neviem, jaké. Kde ste dali mentos? Keďže sme včera chceli už nakrúcať také informačné, ale mne to nevyšlo, pretože... Ani nám, pretože v polovici natáčania mi zavolala mama a prerušilo sa museli to. zhead a tak. Už sme chceli ukončiť, ale nešlo to. No a normálne budeme možno natáčať GTAčko, možno aj Minecraft. Ešte Skákanie na BMkách, O bežkách. skateboch. Niekedy. A začneme, neviem, možno také 2-3 mesiace to natáčať na BMX-ách, pretože ja som predal a teraz, teraz nemám peniaze na kúpenie, pretože on... A možno až na druhý rok, keď bude snežiť, lebo zima. Na zdravie. Ďakujem. A takže chceme to teraz zapiť na vznik Presne. Helákoch. Takže 3, 2, 1. Do boha. Takže na zdravie. Na zdravie. A vy diváci, píte hell, je to dobré. Keď idete piť, prvá vec si vždycky dajte toto jedlo. Presne. Lebo je to také na... Ale kedy sa to nedá odlomiť a odlomíte celý vrch. To musíte byť expert. Co ty nie si? Takže To bude asi pre dnešnú informáčku všetko. Keďže dlho neboli nejaké videá, tak tiež vám natočíme informáčku. Ani ne. Ospravedlňovačku. Presne tak. Presne tak. A keďže bude nejaká blbá grafika, alebo takého nebude vidno, to je preto, že máme malý mobil a nemáme vyhradené miesta ešte. Keď to budeme nakrúcať. Ja mám kameru, ale nemôžem. Dones. a ja mám. Ale tá takú Ja nemám. píp. Tak ty nemáš nič. Takže začalo svietiť slnko, takže Takže asi ukončíme tento diel. A Informáčky. Vlastne. potom nakrútime onedlho, pretože my už to máme rozpísané, čo kedy budeme robiť, takže zrobíme toto mentosky a tak. takže Zatiaľ čus.